A toto budú už slová venované Jánovi Raškovi a ďalším výtvarníkom, aj pánovi Hnátovi a pani Hnátovej, ktorých srdečne vítam dnes. A zároveň sa chcem veľmi pekne poďakovať Jánovi Raškovi vôbec za tú ideu toho dnešného podujatia, lebo tá prišla od neho, ten prvotný impuls. On nám jedného dňa zavolal a navrhol, že on má takú potrebu niečo vytvoriť, čo by bola spomienka na Jozefa Klementa, a on prišiel teda s touto peknou myšlienkou urobiť výstavu na jeho počesť, a na nej sme vlastne toto celé podujatie postavili a nás to veľmi oslovilo s maminou a myslíme si, že naozaj to je krásna myšlienka. On dal dokopy aj ten kolektív autorov, ktorí vystavujú dole v galérii. Našťastie môžeme byť von, lebo tam by sme sa ťažko zmestili. A takže ďakujeme veľmi pekne, Janko Raška, ďakujem pekne aj tým prítomným. Ďalším umelcom, nátovcom, a ďalší dvaja vystavujúci sú v ďalekom zahraničí. A teda budete si môcť pozrieť výstavu asi tak nejak postupne v turnusoch, ale určite to stojí za to, určite neodchádzajte bez toho, že by ste si išli pozrieť. A ja teraz už by som rada vyzvala Jána Raška, aby prišiel a povedal vám to, čo on cíti, že chce povedať. Dobrý večer, priatelia. Teším sa, že ste v takom hojnom počte prišli pozdraviť Jožka. Určite sa teraz veľmi teší. Ja sa teším s ním a tešil som sa vždy, keď sme sa stretli. Boli sme veľmi silní priatelia. Reaguje na to. Takže Ela už všetko poprezrádzala, ja som trošku chcel iba povedať, že to bolo pre mňa taký veľmi silný, duchovný a možno až taký spirituálny zážitok, že ma v jeden deň napadlo, že by som sa strašne rád ešte nejako s Jožkom, ktorý sa mi žiada povedať, že stretol, ale že nejako ešte sa mu ozval, a stačilo ani nie 24 hodín a Ela s mamou, s Evkou mi zavolali a len tak, že ma chcú pozdraviť a že ako sa mám, a ja som na nich hneď vystrelil tú myšlienku, že chcem spraviť túto homáž a že chcem spraviť túto výstavu, ktorú teda dúfam si všetci pôjdete pozrieť. Takže to bol taký veľmi silný zážitok, potom mi aj oni hovorili, že aj pre nich to bolo veľmi silné, že sme sa navzájom nejak tak si zarezonovali a zhodli okamžite, že niečo musíme spraviť. No a bolo to veľmi krátka doba, možno to nie je ani mesiac, čo sme to celé zvúleli dohromady. A ja som zavolal vlastne, aby ste ešte tomu rozumeli, že prečo tam vystavujú títo ľudia. Bolo to preto, lebo my sme sa asi rok dopredu s Jožkom bavili o tom, že postavíme nejakú skupinu, nejakú možno komisiu s výtvarníkov, ktorá bude napomáhať získavať granty na výstavy, ktorá bude nejako možno len papierovo figurovať pri získavaní tých grantov, ale fyzicky figurovať na tých výstavách a účinkovať pri možno výbere niektorých autorov, ktorí tu naďalej budú vystavovať. Dosť veľa sme o tom rozprávali, bohužiaľ teda k tomu nedošlo, tak teraz tí autori, ktorí v tej komisii mali byť, mali fungovať, tak teraz tí autori tu so mnou vystavujú. Ela už nás nejakým spôsobom predstavila. Sú tu dvaja autori, ktorí tu naozaj tiež mali byť v tom zoskupení, a to je Stano Černý, ktorý dnes tohto času už asi 25 rokov je Mexičan, žijúci na Jukatáne v džungli. Má tam aj manželku, ktorá je Mexičanka, sú veľmi zaujímaví už len práve tým, že sa tam ocitli a totálne sa s tým priestorom stotožnili. A sú to okrem toho výborní výtvarníci, majú tu pár obrázkov, a potom sú to moji priatelia a konškoláci z vysokej školy, Milan a Eva Hnátovi. Takže títo ľudia tu dneska vystavujú a títo ľudia vás srdečne pozývajú na to pozrieť si túto výstavu.
Takže ešte raz sa teším a vítajte. No, ja len tak pár slov, že v podstate sme veľmi radi, že nás Janko oslovil k tomuto podujatiu. Keď sme sa dozvedeli tú smutnú správu, tak boli sme značne teda zaskočení. A ja som mala pocit, že tiež nemala som kontakt na rodinu, na vás. A že komu vlastne vysloviť sústrasť a tak sa to takto udialo. Nejako. My sme práve tiež jedni z tých výtvarníkov, ktorí absolvovali s pánom Klementom výstavu ešte na zámku. Neviem, či to už bude taký, možno aj 10 rokov. Takže možno. No. Takže sme veľmi radi, že sa tu vlastne môžeme znovu stretnúť aspoň takto duchovne aj s ním opäť. Ďakujem, že ste to videli. Ďakujeme veľmi pekne. My tu máme ešte jednu takú tradíciu, že vytvárame obrazy s podpismi vystavujúcich autorov. Takže ešte tento jeden bod nás čaká a zároveň to využijem už aj na to, že vás všetkých teda pozývam aj na občerstvenie. To je tu pre vás. Budeme to aj doplňať určite priebežne a takisto do galérie. A ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Veľmi si to vážime. Vyzerali také šťastné, že to príde až na celú.